No dobre, už pomeň čo robiť. No nič, čo je toto? Robí to niečo? To sú asi levely, tak vyzerá. Alright, no tak asi ideme sem, nie? Zomer. Oj, Ty kokos. dobrý deň. Kámo, mne tá hra vôbec nehrá, ale akože... Jak nehrá? No toto budeme asi potrebovať, ale nie. Vlaj má papásta. Kámo, toto šialene seká tá hra. No vypni rámky asi. Teda, vypni rámky. Vypni rámky? No kód chce. Vykoduj ma, tu mám niečo. 251. 215, sorry, nepoznám číselka. 334. Koľko 215? No. Nádhera. A točky. A tu, vidím. Pozri, rám dverí. Tu nás zadu. Aha, dík. 1, 2, 3, 4. No tak to si nepamätám, takže ideme po jednom pekne. Či počkaj, ty nemáš dať moje? Neviem, lebo mne to nefunguje. Nie. Aha, nie. Dobre, dobre, Mne to dobre. funguje. Nepozeraj trojuholníky a poje. No, hack points máme. Aha, No. čum, idem spievať. Daj. A čo zaspievam? Čuno, daj mi. Daj, však daj ty, za freestyle nám. No tak to asi by nešlo, akoby. Počkaj, ja ti dám, uhni mi. Tak poď, počkaj. Keď som bol malý a narodil si sa mi synak, tak som bol tak šťastný. Bol som tak moc šťastný, až som ťa hodil do stropu, keď som ťa hádzal v nemocnici. Wow. Keď si mal hlavu v strope, tak som ťa musel vyťahovať. Ja neviem. What the fuck? Jej. No a v tom je akoby ten vtip, že akoby... Dobrý den. A teď ještě furt tu nabídku kyblíku Kentucky Chicken za 399 korun? No dobře, díky. Tak přeju hezký den. Ten vtip byl v tom, že vlastně on už dávno večer a já jsem jim řekl dobrý den. A pak jsem se ještě rozloučil a řekl jsem jim, že vám přeju hezký den. A věděte, že on už dávno večer. A místo abych jsem řekl třeba dobrý večer, jsem řekl přeju vám hezký den. No nič. No tu máš tú fľašu. Tatko, aj tak si ožrán. No chod donútra. Synák. Kam? Tu do choď. jakého nútra? Jaj. Kamo, ježiš, by som zoomoval. Aha, No, 1, čo tu mám 2, 3, 4, 5 až do 9. A tu mám tanier nejaký ďalší. Šipka dolu. Alebo je to hore? Jak to poznám? Kamo, musíš proste nájsť nejaký ten... Aha, červené tlačítko. Čo keď ho stlačím? No stlač. Wow. Aha, na tebe sa niečo stalo, lebo ja ťa nevidím. Dek ťa aj zamklo normálne. Aha, počkaj. Takže táto je hore. Takže šipka hore je, keď je na spodu tá kravina a je od nej šipka a šipka dole je, keď tá šipka ukazuje na tú rovnú palicu. Napoje tu mám. 1, 2, 3. Napoj ma. No, Počkaj. Najdi taniere musíš nájsť. No mám. No, také počkaj, s trojuholníkom mi nájdi. S trojuholníkom, také s trojuholníkom, hej. Nie, krúžok. No mám. A mám ti povedať farbu? No, povedz mi šipku. Zo spodu toho taniera je šipka. A povedz mi, či ide jakoby od takej čiary smerom áno, von, zo čiary hore, tak ide. A teraz potrebujem, že... No, teraz tam mám zelené s kolečkom. Zelené s kolečkom mám, to je tiež šípka hore. Potom mám žlté plusko. To je šípka dole. Ešte dáme dolu. Potom mám fialové také plné koliesko. Áno, to je zase šípka hore. Ok. A potom je tam taká, jak z Tetrisu. Také plusko, ja viem čo myslíš, je to modré, hej? Modré. Áno, šípka dole, šípka dole. Idem rovná sa potrebujem teraz. Áno, to je dole. Ok, a teraz mesiačík. Áno, to je hore. No a posledné hviezdička, taká... No tak to už asi zvládnem aj sama. Fairy, hej, dole. Už tam mám. No, mám otvorené, áno. Ty kokos. Ty môj kok, no budeme musieť robiť nápoje teraz. Zahráme sa trošku na barmanov. Oj, ty si to posunul, vrato. Nie, vrato! Ja neviem, čo mám robiť. A kde si? No ja som tu furt zavretá v tomto. A neviem sa otvoriť, ja som to... No tak máme to špatne. Kámo, neposúvaj to! A čo? Tak dobre, ja tam mám taký kelímok a ty ho posúvaš furt. No posuň ho už preč, to už sme prehrali zas. Jaký kelímok? No ja tu mám proste kelímok taký oranžový. Jaj.
A mám ho Ja plný rozumiem vody. asi. Teda nemám, mám tam lát alebo čo, no a mám tu symboly, mám tu x-ko, potom takú paličku, čo ide zvislo, potom otočené rovná sa, potom lomítko, potom rovná sa, potom mínus a potom opačné lomítko. Jaj. No dobré, čo mám spraviť teraz? No, zase si to posunul, ja neviem, musíš tam niekde nájsť, že No čo dobre, ja tam tu mám máme nejaké, dať. mám tu recepty, áno. No dobre, No, ale ty tak- musíš vraviť asi veci. No Nejaké. tak ty musíš vravať veci, ja to tam budem dávať. A ty to No potom tak posunieš asi mi vždycky. hovor farby a No, nejaké mám tu znaky, neviem, či fialovú, máš. žltú, červenú, zelenú, modrú, čiernu Dobre, a máš rúžovú. fialovú, hej, OK, máš No, fialovú fialové x-ko. a máš fialové x-ko. Tak to bude dvakrát, asi. No, ale musíš to posunúť už do prdele ten pohár, lebo to je úplne na začiatku a ty už si to posunul po jedno. No a teraz neposúvaj nič. Dobre, Takže takže, dvakrát fialové x-ko. no, tak to musíš ty asi. Tak, počkaj. Máš? 1, 2. Mám. Čo teraz? No, ako máš ďalšiu farbu, mi povedz. Potom tam je žltá, taká zvislá palička jedna. Jedna zvislá palička, fú. Žltá. No a to je problém. No ale však to Preto- nevadí. Povedz mi, čo máš v tom recepte s tým No, ja tu dvojitým mám- fialovým x-kom. No ja, počkaj, akože máš to v červenom, tie dve paličky. No mám najskôr, predtým je žltá jedna palička a potom mám v červenom dve paličky. Kamo, letí ma to rozmýšľať a to chceš odo mňa moc veľa. No, pretože problém je v tom, že ja tu mám 3 recepty. Všetky 3 recepty majú proste čiarku, žltú. Hej? Ale každý jeden No. recept má jednu, dve alebo 3 tej časti. V každom tom recepte. No. To nechápem. Takže ani ja. Kamo, to som si vybrala toho pravého, ty vole, na túto hru. Však o to lepšie to bude, ne? No, dobre, no, tak Tak mám skús tu jeden, proste... skús tam jeden dať. Tak to musíš o jedno posunúť. Tak jednu žltú. No, No. skús. Dala som jednu žltú. Dobre, ďalej, hovor mi. Kamo, na tom poháriku je asi značka. No to je jedno, lebo na každej farbe mám tú istú značku. Aha, no to je dobré. Čože? No, a čo tam je potom po tej žltej? No... Jo, ty mi to musíš povedať, takže jak to vedia. No však čo tam máš v tom recepte? Ciciaca! Kamo, čo máš v tom recepte? Ja to snažím. Kamo, ja tam proste nevidím tie Neprísam, ja sa snažím, prísam. recepty. Kamo, neverím ti ani slovo. Dobre, kľud, to zvládneme. Takže, ešte raz. No. No daj mi otázku. Kamo, odkiaľ si ju mám vycúcať, ty kokos? Tú No otázku. čo chceš vedieť? Dobre, si stal na žltej, hej? No, No, tak ako máš ďalšie farby, mi povedz. červenú s takým tým znakom, jak vyzerá to jak pauza proste. Ja keď pauzneš video, tak dve zvislé Dobre, tam mám. máš zase oranžovú, hej? Jakú oranžovú? Počkaj. Ja som červená. pochopil som. Ja tu mám totižto znaky, hej? Každá No. farba má ten istý znak. A No. ty máš asi, že paličky XK a takéto tam máš, nie? No áno. Dobre, to by malo znamenať, že máš tam jeden nejaký znak, máš tam napríklad, že kalhotiak z Minecraftu a máš tam napríklad, že pause, alebo akože unpause. Máš. Dobre. No ale tak budeš kalhoty z mi- Minecraftu fakt nemám. Tak máš tu Tetris, alebo máš tu, že také L-ko veľké, alebo také Nie. plusko. Mám tu x-ko, jednu zvislú paličku, dve zvislé paličky, potom lomítko, rovná sa, mínus a lomítko, ale naopak. Ty kokos. No, tak toto Dobre, bude tento ešte drink ťažšie. zahoď, prosím ťa, tento drink úplne pošli do prdele. Ešte. Tak. Dobre, povedz mi, čo vidíš. Kamo, doslova, teraz som ti to povedala. Takže ty máš tam červenú. Áno, mám tu aj červenú. Jak aj? Tak ktoré máš prvé? Prvú mám fialovú, fialové x-ko. Dobre, máš prvé fialové x-ko, tam pôjdu dve kocky. Tak, Dúfam. počkaj. 1, 2,
No, Dobre, mám. dobre, takže teraz Dobre. posúvam, hej. No, ale iba o jedno. O dve si to posunul, ty ko... Takže 2, hej. Tak, 1, 2. No, Dobre. No, ďalej. teraz je tam Farbu. žltá zvislá palička. No vidím asi 8 zvyslých paličiek, no. Dobre, a máš ju v žltom, vravíš, hej? Áno. Nemáš tam niečo ešte iné? Nejaký plagát, alebo niečo? Nemám kamo, nemám tu nič. Mám tu len tento super fancy bar. No a tak potom je tam, potom keby si to posunul ešte o jedno, tak je tam tá v červenom s tými 2 paličkami. Mal som ísť za syna. Dobre. No, ja neviem, jak to vysvetliť proste. Dobre, vieš mi schválne skúsiť pozrieť, že na ten pohár, že ten náš pohár, akože do čoho nalievame, hej? No. Tak, je to proste sklenička ako čistá. No, taká oranžová, no. Ty, počkaj, Ema, počkaj. Kamo, ale ja som ti to povedala hneď na začiatku, že je oranžová. A má v sebe modré kostičky ľadu. Modré kocky ľadu má. Koľko ich má? No, teraz je tam ten drink, ale asi 3. No nič, tak ho asi zahoď, počítam, že? Ja neviem, čo mám robiť, to je jedno, či ho zahodím alebo nie. Veď tomu nerozumiem. Veď to je hrozné. Kamo. Takže ja som si myslela, že už sme tu na niečo spolu ako prišli. Keď si ako No a bol ja, akože, ale ty aha, tam nič nemáš. oranžový pohár. No oranžový A. pohár, ale na každom oranžovom plagáte mám zvislé tie čiarky, ale na každom plagáte je o jednu viacej kocky. Ešte raz. Oranžový Takže. pohár, 3 modré kocky ľadu sú Tam tam. máš. Dobre. Áno. No a čo teraz s tým? Dobre, aký máš znak? No ja neviem, čo teraz s tým. To je všetko, že ti môžem povedať, ty kokos. A Čo nemáš tam teraz ešte s tým? Dobre, máš oranžový pohár, máš tam 3 kocky ľadu. Aké tam máš to znamienko? No teraz prvé mám X-ko, jak furt. Dobre, tak s tým pádom asi nič. Ďalšie. No, Dobre. tam je žlté, zvislá palička. Máš tam stále 3 kocky ľadu, hej? Áno. Tak asi aj to nič. Teraz Tak. tam máš čo? Teraz je červená, 2 paličky. No, teraz Tak, tam máš teraz- čo? Zelené, lomítko. Zelené lomitko. Počkaj. OK. Tam musí byť jedna kocka ľadu. Kamo, furt sú tam 3. To sa nemení. Tak ich vyber. To sa nedá. Ja to nechcem robiť toto. No, ja tomu lebo- nerozumiem, čo to po nás chce. Ja Lobotom tomu s fakt Lobotomom nerozumiem. hrajú hry. Tak dáme dáme na povedu. No ale ja som ani tomu neporozumel. Kamo, však to je úplne easy, ty debil. Však normálne mám oranžový pohár s 3 kockami ľadu. No Áno. a tam nadiktuj mi, aké tam máš znaky v tom recepte. No, máš tam červené unpause, žltú čiarku, x-ko a rovná sa. Zahoď to, posuň to o jedno. Posuň o 2. A posuň teraz úplne. Nice. Máme to. Jo. Dobre, ideme. Zelený pohár a sú No, tam máš tam 3 lízatko. kocky. Áno, 3 kocky ľadu. áno. No, Ježiš Maria. Dobre, no, máš tam A je tam taký dve ten žlté Tetris čiarky. znak. No, Máš tam 2 žlté čiarky, modré rovná sa a čierne... okej, dobre. O jednu mi to posuň. Ja! O jednu len. Vyhoď. Takže, Tak, o jedno. Tak, a teraz No. o jedno. jak vieš, že o jedno? Lebo ja to tu mám... to je jedno. Tak, posun to. Ja, sme v polovici, po pol hodine. Mám teraz modrý pohárik s Minecraftovými tými pičovinami a nieč tam není, žiaden lat. No dobre, takže máš tu x-ko, rovná sa a unpause. Alebo Dobre. pauza? Asi unpause. Posuň o 2. Po pol hodine sme sa k tomu dopracovali. No, mám teraz fialový pohárik s 2 kockami ľadu. Naopak lomitko, pomlčka, rovná sa a x-ko. Zase o 2. Posunul si to o 3 a o 1. Neverím. We got it!
Insane. Kámo, data. čo som tu videl ja celý čas? Come Máš on. na hovno otca. No nič, ideme ďalej. Tak, Dobre, tu čo? No ma neviem, dostaň. čak tu sme sa ešte 6,80. zabudli. Skús Peniaze. popozerať. Skús Počkaj, popozerať, nemôžem či sú zobrať. není zo spodu flašky. No Nice. tu je pomaranč s číslom 4. Zo 4, tak to je oranžová. Tak to mám zapnúť? Asi, hej. Aha, ja to môžem dvakrát. Ty kokos. No... Kamoško, to je čo za schému toto? Neviem, Ježiš, kámo. my tu budeme do zajtra, kým toto my dohráme. Jablko je 7 a tento kód je 5, ale to je 7, 5, 4. Bude k niečomu kód. No 754, ale 754 na akej úrovni? 6, 8, 10. Aha, 10 tu není. Není to, že 1-0? No aj keď 0 tu Mhm. aj tak není. Vyhráva Kanada. Kamo, prečo nemôžem ukradnúť tie peniaze? Lebo nie si na Slovensku. To nemá nulu. Nemá no. No a čo je toto? My toto musíme zistiť, čo to je, ale to nie je nič, kámo. Aha, more. Čum. 1, 2, 3. Hrď mi vytri, aha. Aha. Tak 4 na 3. No. Moc si to nevykúmal, debilko. No dobre, ale my musíme nájsť farbu veci a musí mať aké poradie, No ako sú máme, tieto počkaj, knižky. máme 1, 2, 3, 4, 5, no 6, 7, 8, ale nič sa nedeje, keď toto. Dig, otvor nás! 1, 3, 2. Nedala som to naopak? No jasné, že hej. No, Čo? debil. No, som proste retardovaná, kam. No čo s tým je? Však choď, nie? Nemáme tam niečo dať. Však ja neviem, tak poď za mnou. Však som, ale však nemám to byť na tom červenom. Uhni, ja tam musím byť. Aj Tak, na ale tom však červenom. sa nič nedeje, ale. Ja neviem, tak lebo to má byť na tom červenom, nie? Proste... No kamo, tak počkaj, tak poďme sa zamyslieť teraz, hej? Akože... Je. To si asi moc veľa, kamo, na mňa. No ale to nič nám to nepomohlo, absolútne. A tam sa A ani nedajú tento- akože hádzať tie predmety, ale vieš, že by... Kamo, čo si spravil? Čo si ty spravila? Nič? Jaj! No ty si tam, čum, ja som vystrčil tú plochu. No? No. A ja Kámo, ja tu mám, čísla mám. a ja mám čísla. Povyši. Vidím, znaky sú tam. No, vieš Ty nejak ich klikať normálne alebo niečo? inteligentné, normálne tu. No tak ja tu, tak čo tam máš za čísla? Mám tu znaky a otvorenú chladničku mám. Ja vidím ja vidím znaky nejaké. Vidím, A vieš na ne klikať alebo niečo? nie, vidím trojuholník, srdiečko, hviezdičku a piču. No, ja vidím trojuholník, srdiečko, análny kódik, hviezdičku, krúžok, čo to sú stretávacie svetlá, ďalšiu väčšiu hviezdičku, A vieš štvorček a krúžok. klikať na niečo ty? Nie. No nie, to a nestiam. nemáš tam pri nich čísla napísané? Nie. A dobre, tak jak to máš to, akoby máš 3 pod sebou, potom 2, potom 3 a Áno, potom 3. 2. Áno, áno, áno. Nice, super. Trojuholník máš kde? Úplne vpravo, úplne vpravo proste hore, keby na tej poslednej dvojci. Na tej poslednej dvojici, dobre, takže to je Hore. 2. Dobre, to je 2. Srdiečko máš kde? Srdiečko mám hneď pod tým. 2, 6. No. Hviezdičku. Teraz jakú mám tu 5 a 6. 5. Akože 5 mám, ako máš tú druhú treticu, tak v strede. Druhú treticu. Áno. Tak to je 7. Á, 6, 7, 6, 7. No nič, kamo, ja mám 22 rokov. Tu máš hneď pod tou 5 hviezdičkovou. A tá bola kde? Tej troj, takže 9. Kamo, 6, 7, 9 to není náhoda. Stalo sa niečo? Otvoril nám to. Nice. No, No, takže... máme tu oblečenie, ktoré má číslovanie 1 až 4. Nie, že má každé to oblečenie má číslovanie inú 2, farbu. 1, 4, 3. Je to akoby naopak. Takže počkaj, takže kámo, No to ako- viem čo áno. bude, to viem čo bude. Čum. To bude, Pozerám. že jednotka nemá čapicu a to boty. No ale jednotka má Podľa čapicu mňa. aj boty. No ale tam musíme dať tie znaky, podľa mňa. Tieto 4, čo tam akoby vidíš. 1, 2, no počkaj, v tom štvrtom bude potom čo teda?
Vieš, že tie znaky, čo sú na tom oblečení proste. No ja rozumiem, ale nechápem asi týmto X-kam. Neviem ich tu pridávať ani nič. No tak čo tu máš tú schému, nie? Že No však otáznik, áno. otáznik, otáznik, otáznik. No a to bude podľa mňa, že keď tam je x, tak to znamená, že to tam není. Akoby, že tam není nič. No dobre, ale tak čo chceš spraviť s týmto potom? No a keby tam dáme, že počkaj, že od jednotky tam dáme čapicu. Čum, to bude tak. Od jednotky dáme čapicu. Ja, počkaj. Z trojky dáme Není to tak? tričko. Pozri, Počkaj. áno, že v jednotke je čapica a boty, No, v dvojke máš kalhoty, v trojke máš tričko no, a v štvorke no, no. nemáš nič. Tak to Ale čo bude bude v podľa štvorke? mňa. Na čo je v štvorke teda? Čum, nič práve. Čo? Lebo však, Aha. aha. Jedno, to keď, No rozumiem, keď dáš, áno. tak ti to vytvorí celý outfit. Jo, Chápeš? áno. Aj tu máš, aha, tu je vec. Jo, mám kocky, no. Tu je 5. Dortím letia? A dajú sa tam nejaké poskladať do toho. No nedajú sa, bojím, to budeme musieť asi možno kapitán lode by vedel. A ešte tu je kámo hen. A fakt. No tak to bude niečo s tým. Tu je, ja, takže to prvé je 5, 2, 3, 5, 2, 3, 8. Počkaj, jak ako 5, 3, 8. 5, 2, A jak vieš, že to je ako one? ja neviem, iba skúšam. Aha, Tri. čum, tu máš šípku. Má šíp. Čum, tu máš šípku z týchto No Až však sem. áno. a nemám, ale To jak? nebudeme to musieť nejak počítať, že nie. No však dobre, A ale čum? jak, Aha, mám to, kamo. Takže to prvé plus to druhé minus to tretie. ale čo bude patriť kam? Prvé číslo je 5, 2, 3, 8. A to vieš jak? No však lebo som našla 5, tá je tam, teda trojku. No tu je 5, hej? Tá patrí No. na začiatok, to vidíš. Prečo? No lebo je ohraničená tak. Jaj, to je... Jaj, dobre. Dobre, na palube je 7 z tej červenej kolekcie. Jo, takže tam je to 3, 7, 1, 6. Dobrá, my Tam je musíme ale všetky trojka. spočítať a potom akože odčítať. Tu je 4. Štvorka bude tuto vľavo, takže to Takže je 4 niečo, 4, 3, 2 niečo. Posledná je 7 z tej žltej. 4, 3, 2, 7. No na to vytiahnem s dovolením kalkulačku. 4, 6, 2, 7. Mám to. Kamo, absolútne som... Nice. Dobre, budem ti veriť, lebo ja vôbec neviem, čo tu deje. Čo som otvoril vlastne? Kde máš otvorené? Aha, čum, Tam tu. sme boli. Vypadni, tu, sem. Tu poď, Aha, tu. no, niečo som otvorila teraz. A jo, mám, dobre. Teraz musíš No. ty mne otvoriť niečo. Dobre, asi mám. No, tak, čo teraz? Ty tam niečo robíš, že? Teraz. Aha. Ja som niečo No dobre, klikla. no okej. Mne to ukazuje slideshow nejakých znakov. Tak ja tu mám teraz, už som prišla na prvý. No to ti neviem povedať, ty mi premietaš tie znaky, keby. Teraz tam vidím iba krúžok, akože bez filu, iba stroke, keby na ňom, keby je. No, máš No. niečo správne, teraz tu je diamant, v strede je prázdny. Teraz tu je trojuholník a v ňom je naopak otočený trojuholník. Zelený. No, máš Aha. zle. Takže odznova. No, Je tu červený kruh. Červený kruh je prázdny vo strede. A mapa! Zmapuj ma! jaj, počkaj. Aha, ty hýbeš doprava, doľava, ja hore dole. Mám tam... My tam máme ešte rôzne prekážky, hej? Každý tam máme inú bariéru, podľa mňa, áno. Dobre, môžeš ísť o jednu hore? Teraz, doľava musíme ísť jedine. No, Takže doľava. dá, ale iba o jedno. Počkaj, kde máme ísť vlastne? Tam je x-ko. Ja ho nevidím, tak to vidíš iba ty. OK. A ja musím ísť teraz hore. Dvakrát. Áno, môžeš. Nice. OK. Nice, we got it. Wow. To sme mali dvakrát akože tam na to... To čo? Tam? Si hej. Asi hej. No to je koniec? Neviem. No je. Dick, to je stage 2? Aha, nie. No, sme dohrali. Už musíš to No už dali len sme za- to. Koľko nám to trvalo? Dali sme to. No, No, hodinu. hodinka. Na to, že sme boli pol hodinu staknutí na jednom tasku, tak v pohode. To je real, no, to je real. Tak chat, dajte like, odber, subscribe, totálne to tam rozbite. Moje, jápa, úpa, Vidíme sa pri nejakej ďalšej hre asi, kamoši.